Čaute priatelia môjho YouTube kanálu a variacich videí. Dnes si spolu pripravíme veľkonočnú babu. Nakrájame si 8 rožkov. Ak by ste mali 9, môžete ich nakrájať aj 9, ale viacej by som ich nekrájal. Oddelíme 9 žltkov od bielkov. 11 naberačiek vody z vyvarenej šunky a klobásky, ktorú sme si dopredu uvarili a nechali vychladnúť. Samozrejme šunku a klobásku, ktorá nám zostala, použijeme na veľkonočné sviatky. Nadrobno si nakrájame petržlenovú vňať. Jednu klobásku si nakrájame, nie len na kolieska, ale ideálne je to na štvorčeky, lepšie sa vám bude potom vaša veľkonočná baba krájať. Ďalej si nakrájame údené mäso. Robím to popravde od oka, žiadne váhy nenájdete, ani žiadne presné informácie o množstve mäska. Tak ako vidíte v tomto videu, tak do misky. Žltky si rozmiešame. A postupne všetko budeme zmiešavať dokopy. Pridáme si petržlenovú vňaťku. Pridám klobásku. Nezabudnite dať like, odber a zvonček, aby vám žiadne z mojich videí neutieklo. Medzi tým si pridáme údenú šunku, ktorú sme si uvarili. Pridáme si rozmiešané žltky. S bielkou si vyšľaháme sneh, pridáme štipku soli a pustíme sa do šľahania snehu. Všetkých vás pozdravujem, ďakujem vám, že sledujete môj kanál, budem rád, keď zanecháte like, odber a zvonček. Vás to nič nestojí a mňa to poteší. Vyskúšame si, či je sneh dobre vyšľahaný a postupne si ho budeme vmiešavať do našej zmesi. Baba bude krásne nadýchaná. Leh si vymastíme bravčovou masťou. A dáme ju do plechu. Zmes. Žiadnu neplechu, ale zmes dáme na plech. Medzi tým si už predhrievame trúbu na pečenie na 170 stupňov. Plech dáme do trúby na takých 40-45 minút. Každá trúba inak trúbi, takže treba si to odsledovať, skontrolovať špajdlou. A po upečení si už len zaželáme dobrú chuť. Ďakujem vám za zhliadnutie a prajem vám príjemné veľkonočné sviatky. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.